Napriek tomu, že bol kurz online, tak mi prišiel veľmi osobný, že mala som pocit, ako keby sme sa rozprávali niekde na káve v meste a že naozaj dokázali lektorky vlastne udržať takú tú kontinuitu toho môjho záujmu. Veľmi hodnotné bolo, že zodpovedali na všetky otázky v akomkoľvek čase sme ich mali, kedykoľvek sme ich mohli vlastne klásť a každá jedna otázka bola zodpovedaná, čiže kdokoľvek hoci čo riešil, tak nemusel nejaký čas čakať, ale vlastne hneď mu zodpovedali to, čo si v tej danej chvíli riešil. Tá skupinka bola veľmi podporujúca a nielen zo strany lektoriek, ale zo strany ostatných dievčat, že naozaj som si tam našla taký svoj bezpečný priestor, že som sa nehambila sa nejakú otázku spýtať alebo zdieľať nejaké veci. Takže jednak to bolo nabité informáciami, ale jednak to bolo také objavovanie vlastne seba samej. A za čo veľmi ďakujem, že som sa obrovsky posunula, takže určite každému odporúčam a držím vám palce. Ahojte.